Ahojte, ja sa volám Katarína a vítam vás pri novom videu, kde si spolu znova urobíme ďalší z make-up trendov. Ja som posledné líčiace video urobila podľa momentálneho viral make-up trendu Pumpkin Spice Latte Make-up. Ak ste toto video nevideli, tak je to op video, druhé video v poradí po tomto. A podľa komentárov sa vám ten tutoriál, to video páčilo, takže som sa rozhodla, že urobím takú menšiu sériu make-up lookov podľa trendov. Takže toto je druhý make-up look a vybrala som si taký ten asi najznámejší, ktorý používajú asi všetky a na to natáčajú videá, rôzne reelska, TikToky a podobne, a to konkrétne latte make-up. Je to vlastne make-up v hnedých odtieňoch, ktorý je veľmi vhodný teraz na tieto jesenné dni, ktoré nastanú, pretože zatiaľ to stále tak vyzerá, že je ešte horúce leto. Ale podľa mňa už to tak dlho vyzerať nebude, za chvíľu naozaj príde jeseň so všetkým, čo k tomu patrí. A myslím si, že takéto líčenie budeme nosiť s tými chladnejšími dňami čoraz častejšie. Takže poďme sa pozrieť na to, ako som tento make-up vytvorila. Sme pri líčení, ja si najprv predpripravím pleť a dám si túto Essence Hydra Hero tyčinku pod oči, pretože mám dosť vyschnuté pod očami. A na pery si dám tento lip oil od teda z Actionu, ako je to tam značka. Začneme pleťovkou. Ja beriem zase Maybelline Superstay Skin Tint, pretože momentálne mi najviac vyhovuje. A už dlho mi teda ten odtieň vyhovať nebude, takže chcem ho dosť minúť, teda pomerne, no, čo najviac, kým zase prestanem používať samopalovacie prípravky a začne byť zase biela ako stena. Keďže minule sme si ho zapracovávali húbkou, teraz beriem štetec od Real Techniques a zapracujeme si ho štetcom, aby sme videli ten rozdiel, prípadný rozdiel, či je tam to krytie vyššie, ale samozrejme pri šteci je vyššie krytie jednoznačne, pretože ten štetec prakticky nič neberie do seba, alebo teda veľmi málo. Pritom húbka toho nasaje viac a tým pádom miniete aj viacej produktu a ten produkt je menej krycí. Ja mám rada tento make-up, ako vyhovuje mi, naozaj mi vyhovuje, ale strašne mi vadí to, ako je lesklý. On je lesklý aj po tom, čo ho zapudrujem. Urobilo to pekný efekt, celkom pomerne dosť vyhladený, aj keď tie pôry sú dosť viditeľné, za mňa to veľmi nemusí. Pokračujeme korektorom Deborah Milano, mám to odtieni 3.0 Nude, 3.1 Nude, a keďže zase je to taký tmavší odtieň korektora, ktorý mi sedí dobre teraz a typujem, že fakt možno, že za 2-3 týždňu už mi sedieť nebude, takže sa ho snažím vymíňať do poslednej kvapky, ale už tam toho veľa nie je, pretože už naozaj šúcham po krajoch. Čo sa týka teraz týchto make-up trendov, tak ten svoj názor som vám povedala už v tom minulom videu. Ale jedna vec sa mi páči na týchto make-up trendoch a to je, že nie sú striktne určené, že ako by teda 100% mali vyzerať v podstate tým nositeľkám, alebo ten, kto líči, tak má voľnú ruku, aby ten make-up bol podľa toho trendu, tak stačí teda, aby to bolo v hnedých tónoch a už je to latte make-up, takisto ako ten Pumpkin Spice, čiže je to v oranžových tónoch a už je to Pumpkin Spice, takže nie je to úplne tak striktne dané a to sa mi na tom celkom páči, že každý si vie urobiť vlastnú verziu toho make-up trendu. Ja si na zapudrovanie vezmem tento Dermacol Mineral Compact Powder, ktorý som asi ešte takto ani nepoužila na video, ale ako extrémne, extrémne zle sa otvára a dúfam, že toto nepozerá moja nechtárka, aby nevidela, že čo ja robím s tými dlhými nechtami. A dám si to na túto húbku a si to vtlačím do pleti pod očami. Tento púder kompaktný je naozaj veľmi, veľmi dobrý, veľmi krycí. Ak ho naozaj nechcete mať takéto silné vrstve, tak potom odporúčam už si to dať na štetec a usilen zafixovať ten make-up nejakými takýmito ťupavými, ťupkavým spôsobom, aj keď
ten make-up bude stále nejaký taký lesklejší, takže ja sa to budem snažiť viacej zapudrovať, aby vás ten lesk na tom videu nevyrušoval. Beriem si túto kontúru od Shiglemu, ktorú som si mala dať na nezapudrovanú pleť, ale nevadí. Tak toto použijeme aspoň trošku, aby sme videli, ako táto kontúra pracuje, a som bola dosť prekvapená z odtieňu tejto kontúry. Mám to v tom virálnom odtieni Soft Tan, takže toto je ten Soft Tan, ja si to dám aj takto. A ono je to naozaj sivé, sivé, sivé. Toto je že veľmi sivé. Beriem si štetec a rozpracujem si to, aj keď hovorím, že je to zapudrovaná pleť. Neviem, či zase nerobím chybu, ale nejak sa mi darí v týchto videách. Ale napriek tomu, že som to dávala na zapudrovanú pleť, tak to vyzerá dosť pekne. Naozaj to urobí peknú kontúru. Ja si to dám trošku takto na koreň nosa, ešte zvyšok z toho štetca. Ale keďže táto kontúra je dosť sivá, tak ja si beriem aj bronzer. Treba si to zabronzovať podľa mňa aj normálnym klasickým bronzerom, aby ste nemali len nejaký sivý pás, fľak na líci, aby to chytilo ten, to čo to jednoducho má byť, má to byť tieň vašej pleti, prirodzený tieň, pretože my si týmto make-upom, tým, že si dáme komplet make-up, tak si vlastne vyzmizíkujeme naše prirodzené kontúry a miesta, kde dopadá slnko a robí sa nám tieň, tak tie by sme mali zvýrazniť, to znamená, že lícne kosti, toto zvýrazňujeme kvôli tomu, keď máme vysoké čelo, aby to čelo pôsobilo trošku nižšie. Vidíte, keď takto sa pozerám, tak to čelo ako keby tuto bolo skrátené a pritom ešte je to dosť veľa priestoru. Takže také trošku kúzlo s make-upom. Robíme latte make-up, takže nechcem ísť do nejakých veľmi rúžových, svetlých, výrazných líčiek. Takže som vytiahla takúto paletku blushov od Trendida, ktorá sa volá Bold Blush Set. Je to v odtieni 0,10 a ja zmiešam tieto dva odtiene. Je to trošku také naozaj skôr našednuté, že nie je to úplne niečo rúžové, ale zároveň vám to dodá takú zdravšiu farbičku v tých lícach. Vidíte, že ja veľmi rada nepoužívam highlightery, ale k tomuto líčeniu mi nejaký zlatý highlighter ide, takže som vytiahla od Essence highlighter, úplne klasický zlatý highlighter, ktorý bol v adventnom kalendári, a dám si ho len tuto na vrch lícnych kostí. A túto pleťovku si teraz zasetujeme Revolution Matte Fix sprayom. Podľa mňa to vyzerá dobre aj takto, bez toho, že by som s tým niečo robila, ale samozrejme poďme na líčenie očí. Konečne som si na obočie kúpila tento Catrice Super Glue Brow Styling Gel, pretože aj ste mi ho dosť odporúčali, že je to asi najsilnejší gel na obočie, ktorý sa dá kúpiť v drogériách. Ale viem, že treba ho fakt, že extrémne, extrémne očistiť. A ja začnem touto stranou obočia, pretože tá mi drží pekne v podstate takmer s každým fixátorom a vidíte, že stačí pár ťahov a to obočie je krásne vyčesané. Ale toto obočie je ako od iného človeka, z iného sveta úplne. A nechce mi to ani za ten fraz držať a nechcem si tam dávať zase príliš veľa toho produktu, pretože má tendenciu robiť taký sivý povlak, takže preto si najprv ho vlastne použijem na tejto strane. A teraz veľmi krásne vidno, aké mám to obočie tu riedke proti tomuto krásnemu hustému obočiu. Vyhrabala som Maybelline Express Brown v odtieni Medium Brown, pretože stále dookola používam tú Warm Brown a viem, že mám aj túto Medium, ale nejako som na ňu zabudla. Konečne som si robila zase raz poriadok a ja si toto len dokreslím jemne túto líniu, pretože nechcem si robiť nejaké extra hrubé veľké obočie, hlavne cez ten gel to až tak veľmi dobre nekreslí. Neviem, že či by sa to malo, nemal ten gel používať na vykreslené obočie. Poradte mi, možno vy s tým máte väčšie skúsenosti, pretože ono ako keby mi aj tak padlo to obočie, keď si ho chcem dokresliť tie miesta.
Chcem, nechcem, to obočie mi jednoducho. Mne tam tých pár chlpkov, akože absolútne nič, na to nič nereaguje vôbec. Jednoducho to obočie sa rozhodlo, že bude takto, tak bude takto. A ideme už na oči. Ja som si teda na oči dala korektor a som to zapudrovala, takže je to dobrý vlastne základ. A som si myslela, že robenie tohto latte make-upu bude dobrý dôvod použiť vo videu túto Pure Nude paletku od Catrice, pretože ste sa ma na ňu veľakrát spýtovali, ja som vám aj o nej hovorila, takže som sa rozhodla, že dneska ju použijem. Ale základom tohto líčenia bude hnedá ceruzka, takže zoberte si nejakú dobrú hnedú ceruzku a urobte si vlastne linku okolo celého oka, doslova tak, ako sme to robili nejakom roku 2010, tak si to urobím aj teraz. A normálne klasicky si urobím takú linku, ktorú si robievam bežne ceruzkou. Nerobím mu nejakú dokonalú, pretože budeme to tam ešte s tým pracovať. A takisto si dám do vnútornej vodnej linky. Zoberiem si takýto štetec skosený úzky a idem do tejto najtmavšej farby. Nemajú názvy, takže budem hovoriť najtmavšia, najsvetlejšia. A vlastne si to vykreslím, tú linku, aby som to mala kvázi také nejaké rozblendované také. Pretože ja som sa rozhodla, že urobím tento look takým štýlom, že pôjdeme od tej najtmavšej hnedej až ku obočiu, kde budem používať svetlejšiu a svetlejšiu. Teraz si vezmem zase takýto trošku preciznejší štetec do tejto strednej hnedej. Ako vidíte, tieto tiene sú dosť pigmentované, takže aj trošku pozor s pracovaním s týmito tieňmi, pretože rýchlo si urobíte flak, ktorý si už potom možno že ani nebudete vedieť úplne rozpracovať. Ja len ťupkám do farby a pozrite sa, ako je to dobre pigmentované. Ja si teraz beriem takýto strápatý štetec a idem do tejto hnedej a do tejto tmavej. A vlastne si ich budem ťupkaním si ich budem miešať. Trošku opadávajú tie tiene, ale na to, ako majú pigmentáciu, je to ako stále veľmi, veľmi dobré. A idem týmto strapatým štetcom už aj k okraju oka. Naozaj, ak máte túto paletku doma, alebo ju chcete kúpiť, tak naozaj buďte opatrní v tom nanášaní vrstiev, pretože tu stačí, že naozaj dáte o trošičku viacej a už je problematické aj to rozpracovať. Takže ja idem s touto tmavou farbou ešte stále. A už idem zase tým istým štetcom do tejto najsvetlejšej hnedej, ktorá ale len vyzerá ako najsvetlejšia, pretože ona je pomerne ešte stále dosť tmavá a pigmentovaná. A tým si vlastne prejdem tento vrch. Znova tento štetec, znova najtmavšia farba. A zdá sa mi, že tu je to dosť málo tmavé, takže si vykreslím tento vnútorný ohyb viečka. A zoberiem si ceruzku a predložím si tú linku, pretože mám pocit, že asi sa mi to tam bude viacej hodiť. Taká hrubšia linka. No aj hrubšiu by som si mohla urobiť, nie takú tenučku. A beriem si takýto väčší štetec. Idem do tejto úplne najsvetlejšej matnej farby. Si poriadne oklepem, pretože tá svetla je extrémne pigmentovaná a prechádzam si tuto po vrchu, aby som si to začistila. Do vnútorného kutika si beriem túto svetlu, takú dosť svetlú, kvázi šampaň, a idem do vnútorného kutika. Na prst si vezmem túto najväčšiu, najdlhšiu farbu, ktorá je taká naozaj, že latte. Taká krásna leskla a ja si len toto pohyblivé viečko si naťupkám. A ešte aby sme nezabudli na ten spodok, pretože ten vyzerá dosť tak
tvrdo. Beriem si tú stredne hnedu a štecom si pomedzi mihalnice vykreslím vlastne takú linku tou hnedou, aby sme to oko mali naozaj, že výrazne, výrazne hnedé. Jedno oko by sme mali takto, urobím si druhé oko a hneď som naspäť. Takže s tým druhým naličeným okom to už vyzerá podľa mňa lepšie ako to jedno naličené oko. Ja si beriem špirálu, túto Evelyn Variété a nalíčim si mihalnice. Dneska si nejdem líčiť, teda lepiť mihalnice umelé, pretože úprimne je 7 hodín a ja asi si po tomto líčení dám ľahkú večeru a odlíčim sa, nejdem spať. Ale myslím si, že toto je taký výrazný look, že ako asi ani mu mihalnice netreba. Vám tie mihalnice pekne zvýrazní, tak ani nepotrebujete k tomuto looku umelé mihalnice si lepiť. Ja som si dala dole už ten olej spier a beriem si túto pôvodne ceruzku na obočie, ktorú ja používam ako kontúrku nejakú hnedú, pretože úprimne ja si stále neviem nájsť vybrať peknú hnedú kontúrku a toto je pre mňa ako dosť použiteľné a vyzerá to presne tak, ako chcem, takže ja to používam ako kontúrku. Ako rúž som si vybral jeden z mála hnedých rúžov, ktoré ja vôbec mám, pretože vždy, keď si chcem kúpiť hnedý rúž, vždy z toho vyjde nejaký nude rúžový s hnedým podtónom. Je to od Wet n Wild Mega Last Matte v odtieni Sandstorm, takže naozaj podľa mňa akože pekná hnedá farba, vhodná teraz na jeseň. Ja som ho aj dosť minulý rok nosila, tento rúž, pretože naozaj mi ide k takému jesennému líčeniu. A toto je už moja variácia na latte make-up, takže make-up takých hnedých odtieňov vhodný podľa mňa teraz na jeseň. Ešte stále to tak vyzerá, že skôr je leto ako jeseň, ale teda za chvíľu tú jeseň tu reálne budeme mať. Ak ešte raz použila som k tomu túto Catrice The Pure Nude paletku. Vidíte, tá paletka je extrémne pigmentovaná, naozaj si treba dávať pozor, ako s ňou pracujete, ale vyzerá krásne. Je to fakt nude paletka so všetkými tými odtieňmi, ktoré viete použiť alebo popísať ako nude a zároveň si s ňou viete urobiť pomerne dosť lúkov, podľa mňa aj niečo svetlejšie, keď použijete len túto vrchnú radu. Toto je zase taký tmavší lúk. Takže dosť variabilná paletka, ale ako hovorím, pozor na to, ak nemáte čas sa s tým hrať a rozpracovávať si to, rozblendovávať si to, tak nechoďte radšej do tejto paletky, pretože mohli by ste následkom nedostatku času pri líčení skončiť flakaté. Takže kvôli tomu ju až tak úplne neodporúčam, napriek tomu je to veľmi, veľmi kvalitná paletka z drogérie za 6 eur. A ja vám už veľmi pekne ďakujem za to, že ste sa dostali na koniec tohto videa. Ak sa vám moje video páčilo, tak bola by som veľmi rada, aby ste dali odber na tento kanál. Keď používate Instagram, tak moje Instagramové meno sa volá takisto ako tu na YouTube, takže môžete si ma tam vyhľadať a prípadne aj sledovať. Ešte raz vám ďakujem za pozretie tohto videa a dúfam, že sa vidíme čo najskôr pri ďalšom videu. Majte ešte pekný deň. Ahojte!